Ahojte, dnes vám chcem predstaviť novinky, ktoré máme v ponuke na našom webe. Prvou je takýto nádherný amaryllis, ktorý je doplnený červeným hyperikom a paracetum. A všimnite si, aký má krásny úväzok, doplnený z listov aspiristry. Táto kytica je veľmi elegantná a hodí sa na akúkoľvek príležitosť, či už pre ženu alebo pre muža. Ďalšou novinkou je takáto krásna kytica rúží, doplnená zelenými santínkami a eringium, zakončená takýmto krásnym úväzkom zo saténovej stuhy. A treticu nám uzatvára táto exkluzívna kráska, ktorá je takáto veľká mohutná. Je to kombinácia dvoch farieb rúží, doplnená krásnym žltým solidagom, santínkami a ako ste si mohli všimnúť, tieto všetky tri kytice obsahujú malé fľašičky s liehovinami. Je tam mix rôznych druhov a chutí, takže môžete si vybrať každému to, čo má rád. A tieto kytice si môžete objednať na našej stránke www.galeriakvetín.sk. Tak objednávajte. Ahojte!